Väčšina z nás túžobne očakávala pravé zimné počasie a aj sme sa dočkali. A tak je tu priestor na zimné športy. Predškoláci z materskej školy teda mohli absolvovať lyžiarsky kurz. Táto aktivita je vyslovene aktivitou materskej školy, nie je to povinnosť. Legislatíva však umožňuje deťom od 5 rokov absolvovať lyžiarsky výcvik. My sme materská škola, ktorá pohybové schopnosti detí a vedenie detí k týmto pohybovým schopnostiam považuje za svoju prioritu. Sme zapojení v rôznych aktivitách, ktoré sa týkajú pohybových činností a okrem tých, ktoré sú v materských školách bežné, robíme niektoré veci nad rámec z vlastnej aktivity a medzi takéto aktivity patril aj lyžiarsky výcvik. Chceli sme už v minulom školskom roku absolvovať lyžiarsky výcvik, aj predtým roky, ako som ja prišla do vedenia tejto materskej školy. Je to vlastne v pláne materskej školy od začiatku. Ale prišla nám do toho korona a minulý rok, keď sme mali naplánovaný lyžiarsky výcvik, nám zavreli práve predškolskú triedu, takže vôbec sme to neabsolvovali. Bola to vlastne teraz naša premiéra. Sme veľmi radi, že sa nám to podarilo, aj keď sme v podstate ešte týždeň pred lyžiarským výcvikom nevedeli, že či budeme lyžiarsky výcvik absolvovať alebo nie, lebo bolo vyslovene jarné počasie. Situácia sa zmenila v priebehu víkendu a my sme teda mohli v pondelok nastúpiť na lyžiarsky výcvik, ale mnohí ste si určite všimli, že to počasie bolo naozaj divoké. Dokonca jeden deň sa nám nepodarilo s deťmi ísť na svah kvôli nezjaznosti ciest a inštruktori sa nedokázali včas dostaviť na svah, pretože zostali niekde visieť z dôvodu teda nezjaznosti ciest, ale sme si všetko nahradili, mali sme dlhšie deti na svahu, ako bolo pôvodne plánované. Taktiež sa nám stalo niekoľkokrát, že sme museli obchádzať, pretože cesta z Banskej Štiavnice do Hodruše nebola zjazdná kvôli spadnutým stromom, tak sme obchádzali inými cestami. Nuž a denný program takého lyžiarskeho výcviku vyzerá takto. Deti sa schádzali okolo 7:30, medzi 7:30 a 8:00 v materskej škole. Mali vydatné raňajky. Po raňajkách sme deti poučili o bezpečnosti a o tom, ako sa máme správať na lyžiarskom vleku. Každý deň sme si porozprávali s nimi, čo tam budeme robiť, aby deti vedeli, do čoho idú a neboli v neistote. Autobus nás čakal pred materskou školou. Presunuli sme sa do rezortu Salamandra, kde nás čakali lyžiarski inštruktori. Vždycky sme sa snažili tam byť nejakú polhodinu skôr, nehali sme si časovú rezervu, aby sme pokojne deti mohli prezúť a vystrojiť na lyžovanie. Spoločne teda s inštruktormi naši pedagogickí zamestnanci sa venovali deťom na svahu od toho prvého dňa až do toho posledného. Decká sa učia veľmi rýchlo a išlo im to super. Škoda len, že finančne je takýto kurz naozaj veľmi náročný. My sme zaznamenali naozaj výrazný pokrok pri deťoch, pretože v prvý deň sme mali 15 detí, sme mali teda na kopci predškolákov a v prvý deň len 2 detičky boli teda vybrané, že sú schopné ísť hneď na POMU, na lyžiarsky vlek a boli vlastne samostatne s inštruktorom na lyžiarskom vleku. Ostatné deti vlastne sa učili také základy a veľmi pekne to bolo vidieť, že postupom teda času sa delili na 2 skupiny, neskôr už na 3 skupiny a okrem, myslím, 2 detí, všetky deti dokázali v ten posledný deň chodiť na vleku samostatne, aj zísť z kopca pluhom, zastať a pohybovať sa na lyžiach úplne bezpečne. Teraz už je len na rodičoch, ako budú túto schopnosť naozaj rozvíjať. Deti sú zvedavé a pokiaľ to bolo robené s nimi hrovou formou a bez stresu, tak naozaj boli veľmi spokojné a mali z toho veľmi príjemné zážitky. Takýto lyžiarsky kurz je naozaj finančne veľmi náročný, preto sme nešli celá trieda, ale vlastne sme dali rodičom na výber. Kto teda chcel svoje dieťa, tak prihlásil na lyžiarsky kurz. Rodičia si toto museli hradiť sami. My ako materská škola, ako som spomínala, to cestovanie bolo pre nás náročné a niekedy nepredvídateľné, čiže my určite uhradíme všetky náklady, ktoré boli navyše a už rodičov nebudeme zaťažovať s nejakými inými finančnými príspevkami. Vyspovedali sme aj dievčatá, čo sa im páčilo úplne najviac a budete lyžovať? Počúvajte.
Mne sa najviac páčilo, ako sme išli medzi tyčky. Mne sa páčilo najviac, že sme išli na vleku. A aj ste sa niečoho báli? Čo bolo pre vás také najťažšie na tom lyžiarskom? Ja som sa najviac bála, že sa udriem na snehu. Ja som sa najviac bála ísť medzi tie tyče. Mňa to najviac na celom svete baví. Ja pôjdem v sobotu a nedeľu. Tak nech vám teda tá radosť lyžovania vydrží čo najdlhšie. Nuža zimné podmienky na lyžovanie taktiež. Že čakáme na zimu, včera bol tu sneh.